А я тебравим, чтобы не сгинула, как бы была баран. Для боярку легче украднешь, але баран сати не да. Баран не. Вере, не был баран, была ярка. Видели, тебе был баран, а не ярка. Ой, так уже ти будет, баранка где, раз ярка. Да, але сме поведали, что кеби был. Vedele, veď ti vravím, že nebol. Vravím, čo je baran a čo jarka. Ale, a vera, že nevieš, bo keby si vedel, tak by si znal, že keby nebola jarka, ale baran, že keby bol baran, tak by neskápal, no. A čo to je jarka, baran? Baran, jarka. Čo tu stále pletieš? Bola jarka, basta. Raz, basta. Juj. Len si myslí, ale nie naozaj, že bol baran. Ja viem, že nebol. Ale keby bol. Ja viem, že bola jarka, ale keby bol baran. Baran keby bol. A nebol, bola jarka. Takáto hľa. S takýmito očami. S takýmito okáriskami sprostými. A s takýmto tvrdým rozumom. Do mňa nedurgaj, bo ti takú jednu. Ty mne. Sralo. Kto? Ja? Sralo! Čuli ste ho? Dal by som ti trúlu spraviť. Tak ja som ti sralo. Ja! Si! Ja by si neudržil. Lebo ak čo raz... Ty ma neznáš. Idem sa ťa lákať. Postral som sa. Ješti, kamo! Viešti! Kto si ty, obecný sluha? Vicerichtár, daj sa mi svete! Baran! Kaby bola baran, tak just nezmizne. A to je čie? Aha, to je moje. Domov pojdem. Do ranej vidí, že nie som taký. A už idem.
Oľuch, nespresnila by mu makev. Kto sem to harabudne nakladol? Je, čo? Aha, treba obchovatom. Len, aby bola večera. Lebo ak nie, všetko na rbu. Všetko. A dora na vrch. Hej. Na vrch! Veď ja naučím po kostole hvízda. A čo je ti, striga zubata? Vyplatím ťa hneď a hneď. Ani nehýkneš, tak ťa zabijem. Len sa ma dotkne jedným palcom. Čo? Mne? Peridi! Ja dojí! Ja? Nedí! Lež si ta sama! Sama si drichni! No načo čaká? A ja buď si tam! Ja mám svoj fundament! Takto po bačovsky, na čerstvom po večeri. Ech!